Stačíme tu, tak ja si rozdiel, no práve teraz som si pozeral. Aké to bolo dobré. Všetci skoro písali, že máme dať toto. Aj tebe hovorili. Tak dáme? Môžeme. No už sú to aj ľudia. No čaute, čaute. Už sme to vyšli. Ideme na to parkovisko smrti, je to tam. Vieš, je tam, pohodli sme. Čaute. No, máme tu kameramana. Ideme na parkovisko smrti, ne? Áno. A tam je taká studňa smrti. Studňa smrti. A ja chodníček, nie? Smrti tam je ten. No, tak. A ty sa vydáme. No ideme, poďte. Ideme na to. Ak by ste chceli pár free, tak... Pozrite, stanica smrti. Like a odber. No, poďte, ideme. Stojte ľudia, tu vám dačo ešte ukážem takú zaujímavosť. Vidíte tam ten karaván? Práve tam ide auto. Podobné auto. Tam je karaván smrti. Vidíte ten karaván? To je ten karaván smrti. To je ten karaván smrti. Karaván smrti. A ideme ďalej, poďte. Že vraj tam zavraždili ženy. Prechádzame, ako by to vypadalo. Sme mysleli, že tu bude nejaký zvuk. Tu je také staré budovy. Ja tam vidím to. Pozri, rýchlo! Utekajme ľudia, bežte! Dobre, už sme ho stratili. To je opustený malý domček a malý domček opustený. Tu nedaleko bude... Tu obesila sa žena. Tu sa obesila žena. Pozrite tam ľudia. Vidíte tú budku? Tam sa zavraždil. A tam ho nechali. Pozrite, aká veľká trava tu je, čo tu umreli. Za chvíľu sme pri parkovisku smrti. Počkaj, cúvneme trošku. Cúvneme. Tu v tom okne som videl dáko. To bola hlava krvavá. Pozor, tam vlasy sú! Krvavé vlasy! Co vidím? Takže sme utekli im. Takže sme tu utekli. Počujete? A jak rozmýšľam ľudia? Mohli by sme ísť do uličky, sme tam A ideme po ceste, pozrite. Tak je cesta. Tu sú. Ty čo poznáte toto? Tak vidíte, že tam je aj parkovisko smrti. Takže môžeme ísť najprv na to parkovisko a jak sa budeme vrácať naspäť, pôjdeme na tú uličku. Môžeme si teraz aj tú zvuku. Tu sú stromy. Takže po ceste vidíte? Ľudia, tu sa pýtate. Čo ľudia, čo tam teraz robia? A počujete ten traktor? On je furt To na benzín. Počujú nejaké zvuky. Tu na tom dome, tu je sa zvali. Hej, boli aj za starostom. Tam je parkovisko. Vzadu. Vidíte tam? A toto auto, Už sme blízko pri tej studni smrti. áno. Vrneme sa na ňu. Tak, ľudia, Pozrite. tam je to. Tam je, pozrite, aká vysoká. Tam umreli. Je to studne. Tam píše i krv. Tam píše krv. Tam píše krv. S krvou je tam napísané. Neviem, či to vidíte. Ideme dole.
chodník smrti. Ideme najprv na parkovisko. Ideme Na parkovisko. Ja vám ukázať A ja sa parkovisko. budeme vracať. Áno. Tam je, pozrite, aké veľké parkovisko, tam je ten kopec. Samé sa nás zabíjali. Dneska máme 26 stupňov, takže dobré natáčanie. Bude to perfektné. Tam je hlava. Tam je hlava. O nie. O nie. O nie. Tu hlavu vystrčuje. Utekajte! On je za nami. Je priamo. Rýchlo! Dobre, už sme ho stratili. Tu sme už. Už sme ho stratili. Tak tu bolo do mňa. To si tak bál. Ne. Ako chcem ma povedať pravdu, som vôbec nebol. Poďte, to je ten kopec. Rýchlo. Tam je, pozrite ľudia. Rýchlo, utekajme. Za stromom, za stromom. Máme ďalej. Toto asi nebol dobrý nápad. Nechytil nohu, ja neviem behať. Utekli sme. 3, 2, 1. Pozrite, utekli sme. On mal takú veľkú černú šatku, ne? Na sebe. What? Poďte ten strom hore, taký veľký. No, pozrite, už sme tu. Tu je toto. Nejdeme to? Nie, ideme tam už. Viete, čo mi tu na tých stojí? Rýchlo, vyber! Utekaj! Utekajme! Rýchlo! Rýchlo! Oj, stoj! Utekli sme, vidíte? Ľudia, tak toto bolo hodné. Čestné. No, boli obidve nohy. Ideme na chodník smrti, pozrite, tu je dole. Chcete tam ísť ešte? Musíme. Či tam je dačo, nie? Tu je, aha. OK, ľudia. Tak toto je tu. Ideme už, pozrite, pomaly. Ľudia, dole. Počkaj, mne sa to zdá, potom takto vystručuje ruku. Ideme ďalej. Utekli sme. Potichu musíme. Dole. Vlastne treba ísť dole, lebo to je to vysoké. Aha. Pozrite, vysoké. Takže takto tu je?
Pozrite. Fúra, čo mi pošlo na hlavu. Veľký chrobáci nám ešte na hlavu. Chrobáci plno na hlave som mal. Daj mám. Kde je studňa? Aj, už je tu koniec chodníka. Počujete ten zvuk? Ideme naspäť, poďte. No to asi nie je dobré. To je nejaký človek, poďte. To asi nie je dobré dopadne. Poďte, pozrite sa do toho hore, jak sa hýbe. Oho. Čo je to otvorené? Utekli sme, dobre. Dobre, utekli. Utekli sme. Ideme naspäť, pozrite. Stojte, ja som tam. A tam bola tá hlava. Ruka, vieš? Tu by sme mohli ísť dole. Pozrite tam ďaleko, nakoniec tej ničky. Tam v okne. Tam v okne, a ja vám približím. Nevidím. V okne, to je. Nie je tam krv. Poďte. Čo sa tam objavilo, ne? Musíme odhľadnúť, poďte. Ideme to pozrieť. Pozrite, už sme na konci. Hej, ľudia, my sme behali a zrazu už tu stal presne a ja už som ho chcel chytiť a zrazu sa keby teleportoval. Hej, Mario, už som už nezal. Čo bolo? Neviem, jak to bolo. Ako mám ešte furt pred očami. Pozrite, aká veľká trela, čo tu sa zabíja. Bum. Tu je studňa, nie? To je tá studňa. Tam je toto okno. Ľudia, pozrite tam. Tam čo je? Neviem. Čo je? Hej, tam pozri. Už sme na konci, ja. Zdravite, ľudia! Zdravite! Dobre. Tam stojí. Pani sú, pozrite. Si tu sadneme. Sadneme si. Sadneme si. Tu Mario, si trochu sadneme. Pozrite, koľko tu je veľa. Máme trošku oddych. Tu oddychujeme, pozrite. Tam počujete toto zvúky tam vzadu. Tam čo je? Ticho. Stop. Vagón. V vagóne. Tam sú mŕtvi ľudia asi. V vagóne je krv tečie. Dobre vidíš? Pozrite, tu je most, taký most tu je. Aha. Tu keby takto spadol, umretý. Pozerajte ľudia, a to len tak drží na jednom. Pozerajte, ak sa to hýbe. Pozrite, Pozerajte. sa hýbe celé. Sa hýbe. Budeme ďalej, poďte. Poď pred toho betónu, lebo to sa ešte môže prepadnúť. Pozrite. Tu je tak, pozrite tu nás, toto je schody. Počkaj, stoj. Stoj. Počujte sirény. Uhiu. Hore, tam sú elektrické. Elektrický plot. Utekaj. Nepočkajte, staňte. Pozrite, počujete ten sirény. Ideme pežač. Tu máme cestičko. Tu asi chodili zabíjať ľudí. Možno stade ušikali ľudia, odspomívajú sa. Ideme po takej cestičke, čenkej. Tam je ten vagón. To je scary. Scary územie. Nepomínajte mi, ale scary územie. Tam je hlava? To je krv. Poďme. Nie, nič.
Pozrite, otvorená brána, to kto otvoril? Jak sme išli, tam bola zavretá. Tuto odomkol. To bolo zavreté, ne? Pozrite. Ešte by sme to... A tam je to tam išiel zabiť ako. Tam už radšej nejdeme. Poďte tam na tom strome, na čo biele, tam je po čele. To je tričko takého tela. Či Pennywise oštúral tričko a takého zabil. Hej. To je scary, ne? Ale jak dobré ľudia viete, po nejakých rokoch, teraz som presne koľko Mario, ty vieš, sa vracia. Po 27. 27 rokov sa vracia. Keď ho zabijú, 27 rokov žije naspäť. Ja mám 11 roky. Ja mám 10. Keď budem mať 37, tak sa vrátim. Ja keď budem mať koľko? 43. Ja už budem starý kameraman. Jak budeme dospieť, budeme vám ukazovať budovy, budeme až vnúka chodiť ku ňu. Do nich. A budeme mať baterky, všetko, pripravte sa na show. Za 3 roky, za 5-6 rokov. 5, 6, 7, 8 roky. Budeme chodiť v noci do budovách, nebojte sa, to bude. A budeme sami, nikto, ukážeme vám, iba my traja, všetci. My traja, možno ešte taký kamoši. A budeme sa pýtať, či tam je takto. A keď nám odpovie, utekáme. To je pravda. Budeme mať aj zo sebou už nástroje. Aj zbraňci dáme zrobiť, ne chlapci. Dáme si preukaz, keď nás takto bude naháňať. Aj nožík nám treba, všetko. Dajú nám povolenie. Čo my také riešime, však sme ešte deti. Ešte, teraz začíname také strašidelné. Len také, čo chodíme, nejdeme nikde, kde je také, čo môžu to... Ukázali som vám všetko, čo tu je. Pozrite, tam už nie je toto auto, čo išlo. Jak sa Tam prijadlo? takí ľudia. Tam vzadu takí ľudia. Tam behajú. Poďte, ak behajú po poli, tak to ich naháňa. Tak to ich vážne naháňa. Ideme naspäť. No, my si ukončíme video, ne? Ľudia, už nás konec videa. Už máme 18 minút. Dajte like. Lajky. Dajte 10 lajkov, pokračujeme ďalšie videá. 10-15 lajky, pokračujeme. A odbery dávajte. Odbery. A zdieľajte to kamarátom. Dávajte lajky pre part 3 a nezabudnite dať odber. A čaute. Čaute. Čaute.